Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Pre totálny chaos v Národnej rade poslanci nehlasovali o zákonoch a mnohé sa asi už pred voľbami nestihnú schváliť a pôjdu do koša. Budete počuť redaktora Aktualit Mareka Birová. Tak povedala, že nič strašného sa pre Slovensko nestane, práve naopak, ušetria sa milióny a nervy občanov. Poslednou bodkou bolo, keď Smerodina na čele s Borisom Kolárom a Oľano prišli s uznesením, ktorým chcú obmedziť právomoci Odorovej vlády v Bruseli. Práve to bola jedna z výčitiek kritikov, že oni majú teraz v podstate rozhodnúť za pol hodinu o nejakom uznesení, ktoré doteraz nevideli. Z toho, že takéto uznesenie prišlo, bola prekvapená aj šéfka Európskeho výboru parlamentu Vladimíra Marcinková. Podľa nej je v prvom rade zbytočné, pretože už dnes je vláda viazaná rozhodnutím Európskeho výboru. Ak by sa menili akýkoľvek hlasovacie mechanizmy v rámci EÚ, tak či tak by sa k tomu vyjadrovala Národná rada. A navyše sa podľa nej do volieb ani nestihne niečo tak zásadné v Bruseli zmeniť. To ale nič, čo by malo byť aktuálne v horizonte 2-3 mesiacov. O téme sa prosprávame aj s Radovanom Geistom z Euraktivu. Ten za tým vidí politikárčenie pred voľbami. Práve tento typ voliča môže vnímať pozitívne stranu, ktorá rieši problém, ktorý v skutočnosti ani neexistuje, bude zavezovať úradnícku vládu, aby toto údajné právo Slovenska zachovala. Je to v zásade dezinterpretácia toho, ako funguje rokovanie v Európskej únii. Vypočujte si aj krátky prehľad správ. Policajná inšpekcia vyšetruje únik odposluchov z kancelárie policajtov NAKA okolo Jána Čurilu. Hnutie Igora Matoviča zmenilo svoje meno. Jeho oficiálna skratka bude Oľano a priatelia. Andrej Danko prilákal na svoju kandidátku bývalú televíznu moderátorku a v súčasnosti hviezdu konšpiračných webov Martinu Šimkovičovú. Práve počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Nakupovať na Samsung SK počas Entertainment Festivalu sa oplatí. Využite skvelé akcie na mobilné zariadenia alebo akciu na druhý produkt za polovicu pri nákupe televízorov a domácich spotrebičov s dopravou zadarmo. Navyše máte istotu, že nakupujete priamo od výrobcu. Akcia platí od 15. do 31.5. Majová schôdza Národnej rady, a teda jedna z posledných, skončila skôr, ako sa čakalo. A to ešte pred hlasovaním. Dôvodom mal byť totálny chaos v parlamente. To je téma, o ktorej sa budem teraz rozprávať s kolegom Marekom Birom, politickým redaktorom, ktorého aj teraz zdravím v štúdiu. Ahoj. Ahoj. Dlhodobo sa hovorí o chaose v Národnej rade, ale dá sa povedať, že to, čo sa včera stalo, bol chaos v chaose? Môžeš to takto nazvať, samozrejme. Už dlhodobo sa potýkame s tým, že hovoríme, že v parlamente je chaos. A toto bolo také jeho vyvrcholenie, by som povedal. Ono sa môže zdať, že to, čo riešime, že majová schôdza skončila skôr a pred hlasovaním, takže akože, no tak čo, tak skončila skôr, veď bude ďalšia. Ale tam je vlastne dôležité to, že tým pádom zákony, ktoré sú v prvom čítaní, pokiaľ nebude nejaká mimoriadna schôdza, de facto pôjdu do koša. Že mnohé návrhy vlastne sa v podstate v tomto volebnom období nezrealizujú. Presne tak. Na tejto schôdzi bolo viac ako 200 bodov. Poslanci samozrejme stihli niektoré prerokovať, ale posledné dva dni i rokovali v podstate nepretržite bez hlasovania a povedali si, že všetko stihnú v posledný deň, odhlasovať o 17. Mali hlasovať o nejakých 60 zákonoch až. A presne ako hovoríš, mnohé z nich boli v prvom čítaní a naplánované zatiaľ už iba júnová schôdza a potom slávnostná septembrová, na ktorej sa nebude o ničom hlasovať. Takže v podstate tie zákony, ktoré sú v prvom čítaní, by sa už teoreticky nemali vedieť dať presadiť cez parlament. No. Hovorí sa ale o tom, že by mohol Boris Kolár zvolať mimoriadnu schôdzu, ale ešte to nie je potvrdené, sú to len špekulácie zatiaľ. Keď hovoríme, že mnohé z tých návrhov skončili, alebo možno pôjdu do koša, pokiaľ nebude tá mimoriadna schôdza, o ktorej nič nevieme ešte, tam boli mnohé kontroverzné návrhy, alebo také tie otázky hodnotové a tie sa presunuli úplne nakoniec, ktoré teda už naozaj definitívne majú stopku. Áno, ja som včera volal s predsedničkou klubu SAS a toto povedala veľmi dobre, že keď som sa aj pýtal na to, že čo si myslí, že zákony možno nebudú niektoré stihnúť byť prerokované, tak povedala, že nič strašného sa pre Slovensko nestane, práve naopak, ušetria sa milióny a nervy občanov. Áno, boli tam presne zákony, ktoré si pomaličky odoberali z toho štátneho rozpočtu po miliónoch, ale bol tam aj malo sa rozhodovať aj o návrhu Igora Matoviča o jeho 500 eurovke za voľby. Ten mal dopad až 2 miliardy eur. To, či by prešiel alebo nie, skôr by som predpokladal, že by neprešiel, ale samozrejme nevieme, čo by sa v tom parlamente mohlo diať. A rovnako presne tam boli zákony pani
Záborskej, ktoré riešili potraty, alebo financovanie cirkvi, alebo obmedzenie špeciálnej prokuratúry. A hnutie Olano naopak predložilo riešenie paragrafu 363 od pán Vetra, kto navrhol. Ako sa teda stalo to, že vôbec k tomu hlasovaniu ani neprišli? Pretože akože štandardne býva, že sa hlasuje proste. Áno, my sme očakávali, že toto hlasovanie bude trvať hodiny, doslova. A nakoniec to začalo tým, že sa začali presúvať body toho hlasovania. Nakoniec malo ísť to uznesenie, ktoré malo prinútiť vládu Slovenskej republiky predložiť vyrovnaný rozpočet už v auguste. Rovnako tam predložili ďalšie návrhy, začal byť teda taký ten taký zvláštny chaos v tom, že o čom sa bude vôbec hlasovať prvé a posledné. A vlastne vtedy pán Boris Kollár, predseda parlamentu, predložil spolu s hnutím Olano návrh, ktorý mal obmedziť právomoci úradníckej vlády v prípade rozhodovania a o hlasovaniach v Bruseli. Poslanci toto uznesenie zaradili do programu hlasovania a museli o tom rokovať výbor pre európske záležitosti. Po viac ako polhodinovej pauze poslanci prišli. Výbor sa ničom nedohodol, pretože jeho predsednička si vyžadala stanovisko vlády. Vladimíra Marcinková. Áno, Vladimíra Marcinková. Vlastne vtedy, v tej chvíli predsednička klubu SaS Anna Zemanová navrhla, že poďme ukončiť túto schôdzu, nazvala to totálnym chaosom a nejak sa poslanci rozhodli, že tak je to správne. Hlasovalo za to myslím až 90 poslancov, približne 90 poslancov. Jediný, kto bol proti, bolo hnutie Olano a zopár nezaradených poslancov. Takže bolo to veľmi zvláštne. To, že Boris Kollár prišiel s tým uznesením tak nečakane, to bol čo akoby ten hlavný dôvod, prečo sa tá schôdza celá tak skončila pred hlasovaním? Myslím si, že to bol ten posledný klinec, lebo aj pani Zemanová vysvetľovala, že oni už dvakrát navrhovali ukončiť túto schôdzu predčasne. A evidentne aj vyzeralo to, že aj pán predseda parlamentu si tak nejak vydýchol, keď poslanci rozhodli o tom, že to radšej ukončia miesto toho, aby ďalej hlasovali. Mal taký úsmev jemný. Vysvetlil niekto aj to uznesenie, prečo s tým prichádza Kollár a Olano? Nie, práve to bola jedna z výčitiek kritikov, že oni majú teraz v podstate rozhodnúť za pol hodinu o nejakom uznesení, ktoré doteraz nevideli. Preto tam vznikol ten chaos. Momentálne vítam na linke poslankyňu Vladimíru Marcinkovú z SaS. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No včera teda parlament chcel prijať uznesenie, v ktorom by záväzoval vládu, že pri rozhodovaní o hlasovacích právach v Európskej únii bude práve parlament ten, ktorý o tom, dajme tomu, de facto rozhodne. Vy ste potom k tomu vlastne zvolali aj výbor. Čo teda sa vlastne ako keby na tom výbore udialo, alebo aké bolo vysvetlenie? No, pre mňa to bolo prekvapením, lebo ako predsednička Európskeho výboru som sa dozvedela o tejto iniciatíve poslancov 16.55 a o 17.00 to predložili. Takže už to je veľmi neštandardné. Neviem, odkiaľ idú tieto snahy, pretože žiadne takéto hlasovanie momentálne nie je v pláne v rámci Európskej únie. Ale samozrejme, že tam prebiehajú rôzne diskusie, aj diskusie o tomto, ale nič, čo by malo byť aktuálne v horizonte 2-3 mesiacov, ktoré máme do volieb. Takže naozaj to neviem vysvetliť a potom mi napadajú už rôzne špekulácie, ktoré sa týkajú Maďarska a témy obmedzenia hlasovacích práv tejto veci, ale to sú naozaj už moje špekulácie, lebo hľadám tom nejaký zmysel a zatiaľ sa mi nedarí. A od toho Maďarska myslíte zmysel, že čo, že by sme im chceli v tomto akože držať stranu, alebo aké? Ak by vláda Slovenskej republiky chcela sa vyjadriť nejak aktívne voči napríklad porušovaniu demokracie alebo demokratických pravidiel v Maďarsku, tak si viem predstaviť, že by to Národná rada, ak by chcela v tom brániť vláde, vedela schovať po toto uznesenie, ktoré sa snažia pretlačiť. Ale hovorím, sú to moje špekulácie, ja sa snažím nájsť zmysel v tom, čo sa snažili predkladatelia docieliť svojim návrhom uznesenia, lebo je to niečo, čo upravuje zmluva Európskej únie a naozaj je to až absurdné znenie, ktoré mne nedáva žiaden zmysel. Mňa napadlo to Maďarsko, kde som ako predsednička výboru bola viackrát prekvapená počas tohto funkčného obdobia tendenciami, najmä Igora Matoviča, podržať Orbánovskú vládu vo veciach, ktoré sú podľa mňa v rozpore s demokratickým riadením štátu, ale hovorím, to už sú moje špekulácie, lebo ich proklamovaný cieľ sa týka práve veta a väčšinového hlasovania. Čiže oni vám nevysvetlili, že prečo s tým prichádzajú takto nečakanie a vôbec prečo to otvárajú?
No snažili sa mi to vysvetliť politicky a myslím si, že jediná rovina môže byť politická, ale právne takéto uznesenie naozaj nemá zmysel. Pretože ak by sa menili akékoľvek hlasovacie mechanizmy v rámci EÚ, tak či tak by sa k tomu vyjadrovala Národná rada. V podstate Európsky výbor, ktorý vediem, dáva stanovisko a záväzné stanovisko vláde k akémukoľvek hlasovaniu. Toto uznesenie nemá žiadny význam. A priznám sa, že keby som sedela v Bruseli a dozvedela by som sa, že na Slovensku prijal parlament takéto uznesenie, tak pokrútim hlavou, že takúto blbosť prijali, pretože je to naozaj je to nezmyselné. Tá formulácia v skutočnosti je až absurdná, lebo všetky tieto vzťahy sú upravené v zmluve EU a akúkoľvek zmenu zmluvy by muselo potvrdiť všetkých, by museli potvrdiť všetky členské štáty, čiže tak, či tak by to nemohlo obísť náš parlament. Naozaj nedáva mi to zmysel. Posledná otázka, ale ak to teda prichádza s tým Smerodina Oľano, podporil to Smer Hlas, tak je možné, že to na tej júnovej schôdzi tak či tak prejde? Áno, ja si myslím, že to prejde, lebo vidíte, že v takýchto veciach sa vedia spojiť všetky tieto, nazvala by som ich, euroskeptické strany. Momentálne zdravím Radovana Gejsta z portálu Euraktiv. Dobrý deň. Dobrý deň. Ešte predtým, ako sa dostaneme k tomu samotnému, tak poďme vysvetliť, ako funguje vlastne ten spôsob hlasovania, pretože napríklad pri zahraničnej politike tam je potrebné jednohlasná zhoda a niekde je kvalifikovaná väčšina. Vo väčšine otázok je potrebná kvalifikovaná väčšina, to znamená nie jednoduchá väčšina, ale kvalifikovaná väčšina, ktorá sa počíta ako určité percento členských krajín zastupujúcich určité percento obyvateľov Európskej únie, ale sú otázky, zahraničná politika, dane a podobne, kde je potrebná jednomyselnosť. To znamená, každá členská krajina musí byť za, alebo aspoň nesmie byť proti. Môže sa zdržať, ale nesmie vetovať hlasovanie. Najväčší problém sa tu ukazuje byť práve v oblasti zahraničnej politiky, pretože Európska únia tak tým pádom nie je akcieschopná, nie je v zásade funkčným hráčom v medzinárodnej politike. Mnohé dôležité rozhodnutia sa nepríjmajú kvôli vetu jednej krajiny alebo malého počtu krajín, ale častokrát je to iba jedna krajina. A čo je ešte horšie, niekedy to veto ani nesúvisí s vetou samou, ale je to skôr politicky vidia, niektorým chce krajina dosiahnuť ústupok niekde inde. Čiže spôsob, ako to zmeniť, je všetky, alebo aspoň časť rozhodnutí v oblasti zahraničnej politiky presunúť do hlasovania kvalifikovanou väčšinou. A to sa dá aj bez toho, aby boli menené zmluvy Európskej únie, čo je samozrejme veľmi komplikovaný proces. Dá sa to tak, že by sa na tom zhodli jednomyselne samozrejme všetky členské krajiny Európskej únie. Je vôbec na stole teraz táto téma, že by sa riešilo, že poďme to zmeniť? Hovorí sa už o tom niekoľko rokov, bol to dokonca jeden zo záverov diskusí s európskymi občanmi, ktoré sa viedli v podstate pred rokom, pred dvoma rokmi. Môžeme to chápať ako odporúčanie, aby sa Európska únia stala akcieschopnejším aktérom v medzinárodnej politike. Čiže áno, hovorí sa o tom a v podstate čaká sa, že v najbližších povedzme týždňoch, mesiacoch by o tom mali hovoriť aj zástupcovia členských krajín a možno niekde v druhej polovici tohto roka by mohol byť na stole aj konkrétny návrh, o ktorom budú zástupcovia členských krajín hlasovať. A prečo je to potrebné, ešte možno pár konkrétnych príkladov? My to v podstate vidíme teraz v poslednej dobe veľmi intenzívne, kedy rokovania o protiruských sankciách narážajú na veto v podstate vždy jednej tej istej krajiny, ktorá častokrát v tomto alebo to veto využíva na presadzovanie úplne iných záujmov nesúvisiacich so sankciami ako takými, alebo na presadzovanie záujmov, ktoré sú absolútne partikulárne. Keď ste hovorili, tá druhá polovica roka, čiže oni vlastne teraz v parlamente v tom uznesení ako keby aj narážajú na to, že sa obávajú, že by k tomu mohol prísť niekedy teraz, lebo však v septembri by mali byť voľby, dajme tomu do konca septembra, možno v októbri skončí úradnícka vláda. Čiže stihlo by sa vôbec dovtedy nejaká zmena, že by reálne úradnícka vláda zdvihla ruku za to, že dobre, my sme za to, aby sa niečo zmenilo? Je veľmi nepravdepodobné, že by sa také niečo udialo, okrem iného aj preto, že napríklad Maďarsko bude, myslím si, že takéto rozhodnutie blokovať, čiže budú tu krajiny, ktoré povedia nie. Asi nás čakajú ešte dlhšie rokovania, pokiaľ dospejeme k takémuto rozhodnutiu v Európskej únii. Ja to, čo prebieha v Národnej rade, skôr vidím ako, ja neviem, proste je to v zásade politická komunikácia pred blížiacimi sa voľbami. Strana Smer, rodina alebo zástupcovia už aj v minulosti mali problém s
porušením alebo teda zrušením zásady jednomyselnosti pri rozhodovaní v Európskej únii v tých oblastiach, kde ešte ostala. Čiže chápem to skôr ako politickú komunikáciu, než ako keby nejakú reálnu hrozbu toho, že by sa malo zrušiť hlasovanie jednomyselné v zahraničnej politike EÚ. Čítate to ako nejaké vytváranie nejakej témy pred voľbami? No, nemyslím si, že slovenské voľby budú o tom, kto má aký postoj k hlasovaniu v zahranično-politických otázkach v EÚ, ale možno, že existuje typ voliča, ktorý počúva na, napriek tomu, že je to fiktívny, ale počúva na argument ochrany slovenských záujmov v EÚ. To znamená, že urobíme všetko preto, aby sme chránili slovenské záujmy v EÚ, ako keby tie slovenské záujmy boli odlišné od európskych záujmov. A práve tento typ voliča môže vnímať pozitívne stranu, ktorá vlastne rieši konflikt alebo rieši problém, ktorý v skutočnosti ani neexistuje, bude zaväzovať úradnickú vládu, aby toto údajné právo Slovenska zachovalo. Opäť opakujem, že je to v zásade akože dezinterpretácia toho, ako funguje rokovanie v Európskej únii, ale dezinterpretácia, ktorá na čas voličov funguje. Ešte keď pôjdeme trošku viac do praxe, keď sme spomínali, že niektoré krajiny to využívajú aj pre svoje záujmy, a tak môžeme aj konkretizovať. Je to napríklad Maďarsko, ktoré zvykne blokovať, tentokrát to bolo 500 miliónov eur pre Ukrajinu, kde práve využíva to právo veta na to, aby tá pomoc reálne tam nešla. Čiže predpokladám, že najmä asi kvôli Maďarsku sa táto téma vôbec otvára. Nie, ale aj keď teraz je to najvypuklejší prípad, ale v minulosti bolo aj iné prípady, ale áno, dnes je to najmä Maďarsko. Na jednej strane to môže odzrkadľovať postoj Maďarska, ktorý je o mnoho viacej proruský než väčšiny ostatných vlád v Európskej únii. A je dokonca proruský aktívne. Máme tu Rakúsko, ktoré je neutrálne, neposiela vojenskú pomoc na Ukrajinu, ale v takýchto prípadoch nehlasuje tak, aby blokovalo pomoc Ukrajine. Čiže Maďarské sú to o mnoho proaktívnejšie, proruské, ale zároveň myslím si, že je tam aj ten druhý motív, to znamená, že Maďarsko vydiera ostatné členské krajiny Európskej únie a komisiu, pretože chce, aby mu Európska únia odblokovala eurofondy. Čiže využíva to na otázku, ktorá je v zásade nesúvisiaca s pomocou pre Ukrajinu, ale tak je to prostriedok politického nátlaku. Áno, tým, že má právo veta, tak má páky na Úniu. Môžu vydierať, že dobre, vy mi dajte toto a ja vám ustúpim tu. Áno, pokúša sa o takéto formy dealov. Zatiaľ teda neúspešne, ale pokúša. Ja si myslím, že by niekto aj argumentoval, že my chceme, aby to ostalo takto, pretože by sa stratil hlas Slovenska, že keď sa nám niečo nepáči, môžeme zvihnúť ruku, povedať, že s tým nesúhlasíme. No, tam sú tri protiargumenty. V prvom rade Európska únia je spolkom krajín, ktoré chcú navzájom spolupracovať. Čiže blokovať rozhodnutia len preto, že to môžem, alebo blokovať rozhodnutia z dôvodov, ktoré nesúvisia s podstatou samotného rozhodnutia, ale využívať také nejaké politické vydieranie, niečo, čo ide proti duchu európskej spolupráce, čo oslabuje Európsku úniu ako celok a tým pádom poškodzuje aj nás, pretože sme súčasťou a mnoho z vecí, ktoré tu dnes máme, od relatívnej ekonomickej stability až po bezpečnostnú stabilitu, máme vďaka nášmu členstvu Európskej únii. Čiže poškodzujeme sami seba. Po druhé, aj ak sa o veci rozhoduje kvalifikovanou väčšinou, to rozhodovanie kvalifikovanou väčšinou je až vlastne taká posledná vec, ku ktorej sa pristupuje. Diskusie sú dlhé, snažia sa do výsledného rozhodnutia zahrnúť postoje pozície všetkých krajín, čo je v podstate dobré, pretože takto tá možnosť, že ak krajina nedá relevantné argumenty, ak sa nebude snažiť budovať si nejakú koalíciu podobne zmýšľajúcich krajín a tak ďalej, tak táto možnosť, ak to neurobi, tak bude nakoniec prehlasovaná, tak táto možnosť znamená, že naozaj krajiny vnášajú do diskusie relevantné argumenty a nehovoria iba nie, nech sa deje, čo sa deje. To znamená, že v podstate to skvalitňuje fungovanie Európskej únie, ak tamto právo veta nie je, pretože neumožňuje také veľmi jednoduché blokovanie, niekedy aj z dôvodu nesúvisiacich s meritom veci. A po tretie, a to je tiež veľmi dôležité, v skutočnosti právo veta o mnoho viac berie Slovensku hlas, než keby tamto právo veta nebolo, pretože častokrát
my by sme aj chceli robiť niektoré veci a vieme ich robiť o mnoho efektívnejšie, keď ich robíme spolu ako Európska únia, ako súčasť Európskej únie. Ale potom príde jedna krajina a mnohokrát aj z dôvodov, ktoré nesúvisia s vecou, povedia jednoducho nie a nebude sa to diať. Čiže Slovensko, ktoré chce niečo robiť, chce robiť vec, ktorá je v súlade s, povedzme, väčšinovým želaním krajín v Európskej únii, je v tomto zablokované. Ne? A takýchto prípadov je o mnoho viac, než prípadov, kedy by sme teoreticky mohli využiť právo veta na zablokovanie niečoho, čo sa mi nepáči. Čiže v skutočnosti to právo veta nám o mnoho viac hlas berie, než nám ho dáva. O vyjadrenie sme požiadali aj samotný úrad vlády. Odpovedali, že k tejto téme zatiaľ neponúkajú stanovisko. To je z dnešného podcastu všetko. Vy si ale môžete vypočuť náš raný podcast, v ktorom sa s Alojzom Hlinom, tentoraz v drese SAS, Branislav Dobšinský rozpráva aj o jeho kľukatej politickej púti a striedaní strán. Od mikrofónu sa lúči a tiež pekný víkend želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.